v dobrom aj v zlom budeš moja, rany tie sa s tebou zhoja, keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa, zvon, zvon, zvon. Ho, láska moja, kraj môj drahý, tu sme boli, chlapci malí, raz ma nájdeš pod tou hlinou, letia vtáci nad krajinou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa, zvon, zvon, zvon. La, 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 la. La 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 la. Hej, des tam, de čorní vody, silná koňa, kozák molodaj, pláče molodá dievčina, ide kozák z Ukrajina. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa, zvon, zvon, zvon. Hej, ho, hej, hej. Hej, oh. Raz, dva, tri, štyri, päť. Oh, oh, oh. Ďakujeme pekne. Krásne. Dobrý večer. Ondrej Kandráč, Tomáš Labanc. Aká je to perfektná vec, nie tá hudba, že človek sa hneď utíši, keď ju započuje, teda niektorí len tak zo slušnosti, ale na slovenské pomery aj to je dačo. A potom sú takí, čo sa im všeličo aj rozihráva v tele, nervy a tak ďalej. A toto dokáže s nami aj Ondrej Kandráč. Nech sa páči, posaď sa. Ďakujem krásne. Ja som sa ešte nepozdravil, tak príjemný dobrý večer, ctené dámy a páni. Niekedy tak pateticky hovorím obyvatelia hlavného mesta Slovenska, Košice. Je mi veľkou cťou, že tu môžem byť. A toto o tom hlavnom meste to hovoríš všade, alebo len kde vystupujete? Tak v zásade okrem Lučenca všade. Ale chcem vám teda povedať, neviem prečo Lučenec. Lučenec možno preto, lebo pán Karol Petrovci je odtiaľto a ja som mal dnes obrovský rešpekt pred dnešnou akciou. Dokonca pán Petrovci, kvôli vám som začal cvičiť na husliach opäť. Takže máte na mňa veľmi pozitívny vplyv a nech to tak teda zostane navždy. Ja som počúval, že si tam až zabudol slovenčinu, si musel do cudzieho jazyka prejsť. Koľko cudzích jazykov vieš a jeden slovenský ešte aj okrem toho určite. Tak ja sa niekedy smejem. Mal som spolužiaka maďarskej národnosti z Kráľovského Chlmca, študoval históriu a zemepis, myslím, geografiu.
A my sme spolu potom bývali istý čas na izbe, na internátnej izbe v Prešove. Obidvaja sme študovali v Prešove, aj s Milanom. No aj študovali. Aj doštudovali. Už po prvom ročníku máme vyštudovanú vysokú školu. A keď sme zaspávali podvečer, tak taká jeho obľúbená prúpovidka znela: viete, čo máte vy, východňari a my Máďari z Kráľovského Chlmca spoločné? Vravím, čo pištík? Aj pre vás, aj pre nás, slovenčina, cudzí jazyk. Ale inak, keď sme pri tom cudzom jazyku, real story, raz som zažil v Martine na Národnom cintoríne, došli deťurence z martinských škôl a oni majú dlžne, oni tak pekne ľubozvučne rozprávajú tie deti. A viem, že naše malé spolužiačky v tej dobe z 1. stupňa základnej školy z dedinky Krásna Lúka na nich pozerali a tá Helenka, moja kamarátka, hovorí: pani učiteľka, také malé dzecia už znajú po slovensky. Takže je to taká výzva, no. A na druhej strane, Milan, kto hovorí najkrajšie slovensky? No predsa obyvatelia tých okresov rusínskych, Medzilaborce, Humenné, Snína. To je naozaj že ukážková slovenčina. Ja som dokonca, keď som robil príjmačky na katedru slovenského jazyka a literatúry, tak tam došli tie ešpezetky Snína, Medzilaborce, Humenné a tak ďalej. Stará Ľubovňa. A bola tam taká debata: Vasil, tá de píde študovať tvoja Maria? No tá tu píde študovať na Filozofickú fakultu do Priašova? No a jakú kombináciu? No slovenský jazyk, nie? Takže toto je presne to, čo nás charakterizuje. My sme takí multietnickí, multikultúrni východniari, nemáme problém sa prispôsobiť. Dôkazom toho sú moje výlety do Spojených štátov amerických, keď tam hrávam pre krajanov, tak toto je jedna fantázia. Oni tam miešajú rusínčinu s angličtinou a je to naozaj univerzálny jazyk, ktorým sa človek dohovorí všade vo svete. Môj taký obľúbený bonmot z tohto prostredia je, keď som bol na dňoch slovenskej kultúry v New Jersey. A bol tam futbalový zápas. A pýtam sa toho chlapíka s pivom v ruke, že v tých dresoch, to kto hrá futbal? A chlapík mi hovorí: Litmanova proti Slovensku. Takže klobúk dole. Naozaj sme svetoví, buďme na to hrdí, východňari. My sme boli na futbalovom zápase v Dunajskej Strede a tam sa pýtam, že sme prišli neskoro, že neviete, kto vedie? A on hovorí: vedieme a aj vedieť budeme. Hej. Ty by si aj po maďarsky niečo zaspieval? Tak po maďarsky, no. Po maďarsky neviem, ale priznám sa, že vystačím si s jednou skladbou maďarskou a to je Aza Sip, Akinego Semekik, Akinego. Poznáte to všetci, nie? Aj Freddie Mercury to Aj Freddie Mercury to spieval niekedy. Hej, tak to vie, kto bol skôr. Koľkokrát už si hral tie Sokoly a koľkokrát budeš, to je podotázka. Áno, už to lezie na nervy aj mojej manželke. Dobre si premostil, ale pravdou je, že tá pieseň sa viac menej viaže k tomuto prostrediu. Samozrejme, je to pieseň, ktorá je z nejakého regiónu medzi Ukrajinou a Poľskom. V tej dobe vlastne súčasťou Poľského kráľovstva, keď táto pieseň vznikala, bola aj oblasť okolo Lvova, Haličina, ak sa nemýlim. Milan, ty ma oprav, ty si zbehlejší v histórii. A tá pieseň je paradoxne piesňou, ktorá patrí obidvom národom, tak Ukrajincom ako aj Poliakom. Oni sa medzi sebou sem tam prú, že čia je to pesnička. No ja som to využil, tento rozkol chvíľkový, a nahrali sme to my Slováci s Ivanom Taslerom. A prečo hovorím, že sa viaže práve k tomuto prostrediu? Ja som niekedy pracoval tu, za rohom je Slovenský rozhlas, národnostné etnické vysielanie, a v 2003 roku som tu prišiel pracovať na pozícii hudobného redaktora národnostného vysielania. Čiže mal som na starosti hudbu pre národnosti rusínsku, ukrajinsku, nemeckú, poľskú, českú a rómsku, takže bolo toho dosť. No a tak som mal veľa času, v tej dobe som bol slobodný, tak som počúval veľmi veľa skladieb. A to bola tá skladba, ktorá ma tak zaujala. Marila Rodovič, poznáte tú poľskú speváčku, ona ju tak preslávila, tú pesničku. A povedal som si, prečo túto pieseň nenahrať aj v slovenčine, prečo jej nedať nejaký úplne nový šat. A keďže vtedajším riaditeľom regionálneho štúdia Slovenského rozhlasu v Košiciach bol Vlado Puchala, terajší riaditeľ TASR, tlačovej agentúry Slovenskej republiky, tak on sa vlastne zhostil tej takej úlohy, že napíše tejto piesni slovenský text. My sme tú pieseň nahrali a potom sa stalo to, čo málo kto vie, že počas nahrávania filmu Čiara, Vanda Adamik-Hricová bola producentkou, tak počas nahrávania toho filmu, keďže chceli tento celý dej, ktorý je zasadený teda do tej hranice medzi Ukrajinou a Slovenskom, tak chceli niečo, čo by charakterizovalo obidva národy, tak úplne, že náhodou, ako moje deti hovoria, random, len tak, použili túto pieseň v rámci nejakej zábavy na dedine niekde za Sobrancami.
A Vlado Puchala bol na premiére, teda predpremiére toho filmu a hovorí, ale toto už nie je úplne že ľudová pieseň, lebo ja som autorom textu. A to teda Vanda nevedela a hovoríš, no tak už keď ste autorom textu, no tak k tomu správame aj úplne že nový šat, aranž. Oslovila Ivana Táslera, Ivan Tásler oslovil mňa a dohoda bola a znela jasne, ak sa pieseň nebude páčiť, v tej chvíli ide do hudobného koša, to znamená, nebude sa už ďalej používať. Ale našťastie, chvála Bohu, sa pieseň zapáčila a tak sa z tejto piesne stal v tom období taký celkom zaujímavý fenomén. No, či taký hit samému interpretovi môže ísť na nervy. Boli sme onou času na Ivana Mládka a on tak potom na konci koncertu hovorí o trávene, no jo, tak my vám toho Jožina ešte zahrajem. Že či aj podobné pocity niekedy sú v tebe? Popravde nikdy som nemal pri tej piesni pocit, že to musím hrať nejak z donútenia. Práve naopak, vždy to beriem ako takú životnú misiu a výzvu a vždy je to pieseň, ktorá ma dokáže naštartovať. Veľmi silno emočne na mňa pôsobí spolupráca s Ivanom Táslerom z kapelou IMT Smile. My keď hráme túto pieseň, tak stále hovoríme, že keď hrajú východňari, tak hrajú o všetko v živote. Dokonca sa smejeme niekedy, že do tých monitorov, keď nám púšťajú hudbu, púšťajú ten podmaz, aby sme sa počuli, teda hráme naživo, nie podmaz, ale to, čo hráme, aby teda bolo počuť aj reálne, tak sa smejeme, že vlastne to, čo ide k nám na pódium, tak jednak jednej, tá intenzita silová, ide aj do hľadiska, do haly športovej alebo do štadióna, čiže niekedy doslova sú to ohlušujúce situácie, ale toto je to, čo vás dokáže vtiahnuť do deja. Jednoducho vtedy zabúdate na všetko, že vás bolí chrbát, alebo máte seknutú ľavú ruku, lebo ste práve hrali badminton s ľavačkou. Ale to pri všetkých piesniach, a pri všetkých piesniach to ale neplatí. Sú aj piesne pomalé, Milan. A pri tých piesniach vlastne človek do toho nemusí dávať až taký adrenalín a takú emóciu. Tam stačí niekedy výraz. A ideálne je, ešte ti skočím do reči, keď je májové obdobie a mne vtedy tečú slzy, lebo ja som silný alergik. Tak vtedy mi aj po niektorí povedia, že klobúk dole, vy to viete tak prežívať. Pred akým najväčším publikom si tú pieseň už hral? Ťažko povedať, no tak niekedy sa smejeme, že áno, tie štadióny majú svoje čaro. Hrali sme na plochách, ktoré boli aj vyslovene, že letisková plocha, 15 000 ľudí v Prievidzi na festivale Radega z Legendy. Ale vždy si potom treba uvedomiť že fenomén je televízna obrazovka, pretože v tej chvíli to nepozerá 15 000 ľudí, ale pokojne môže pozerať aj 700 000 ľudí. Takže toto je tá sila, to médium, ktoré dokáže aj tú pieseň posunúť ďalej. Čiže YouTube kanál, sociálne siete, ale hlavne televízne prenosy. Teraz druhá pieseň od vás odznie a to bude? Máte nejakú obľúbenú? Stačí podať číslo od 1 po 10. Len 10 máte? Áno, 10 je dokopy. Hej. V rámci dnešného večera. Zakričí niekto nejakú? 2, včielka. Dobre ste vybrali. Moja obľúbená. Mája? Sadla včielka, alebo spadla včielka, raz spievali chlapci z Lunika 9. Sadla včielka na jablonku, na voňavý kvet. Prečo si mi zabránila odísť v ten šíry svet? Ty si bola iba moja, tak nás spojil Boh. Na lásku je jeden málo, láska si pýta dvoch. A teraz vy. Je. Nádherné.
zamuruj mi, muráriku, moje čierne oči, aby lásku nehľadali vo dne ani v noci. Aby lásku nehľadali vo dne ani v noci. Mamko moja, drahá mamko, netrápte sa viac. Čo dá Pán Boh, to sa stane, vezme, čo si chce vziať. Čo dá Pán Boh, to sa stane, vezme, čo si chce vziať. Neustačí len hrob tmavý, na ňom malý kríž. Tu raz nájdeš moju lásku, ktorá už mi spí. Tu raz nájdeš moju lásku, ktorá už mi spí. Ďakujem pekne. Tomáš Labans a Ondrej Kandráč, syn známej Moniky Kandráčovej. Mama mi vravela, že je tu dnes večer. Tu je niekde? Nevidím ju. Tam je hore. Aha, ale veď vy ste dostali teraz cenu nedávno. Cenu Fra Angelico, a to je v rámci duchovnej dimenzie umenia to najviac na Slovensku. Blahoželáme vám. Ja som zvedavý, že kedy príde moja svokra na nejaký koncert. Moje najobľúbenejšie fóriky sú o svokrách. To ste počuli, jak raz prišla k nám svokra a vraví, to prečo všade rozpráva, že ma neznášaš? A teraz som si všimla, že moja fotka je na vašom krbe. Vravím, áno, mama, aby deti neišli ku ohňu. Tak to bolo na odľahčenie. Mám dobrú svokru. Si nemusel povedať svokra, si mohol povedať po poľsky. Žena přebytečná. Tak idem k tomu, že doma či ťa mama cepovala k hudobnej výchove, alebo si sám od seba si to od nej preberal? Tak to by ona musela povedať už, keď je tu. Ale ja si myslím, že ja som v zásade nebol nejaké komplikované dieťa. Počúval som v tej dobe, až potom sa to zmenilo, keď som sa oženil. Aha. A tak nejak prirodzene to celé vyplynulo zo situácie. Otec hral na akordeóne, mama spievala, prišli prvé koncerty, prvý potlesk. Potom som zistil, že hranie na husliach má obrovskú výhodu aj na vysokej škole počas vysokoškolských štúdií, pretože dievčatá na to leteli. To sa mi celkom páčilo, že tak počúvali po večeroch na tej internátnej chodbe, chodbovici a ostatných akciách. Potom si ma zavolali na nejaké oslavy učitelia, profesori, takže trošku prižmurili okienko, aj očko, sa smejem, keď som mal skúšku, ale v rámci možností. No tak má to svoje výhody, samozrejme aj svoje nevýhody. To hranie a tá hudba je obrovská emócia. Myslím si, že naši vzácni ďalší hostia budú rozprávať o hudbe viacej, pretože oni dosiahli v týchto hudobných oblastiach skutočne absolutórium. Ja som človek, ktorý berie ten život tak, ako ide, a tú hudbu beriem ako prirodzenú súčasť môjho života. Nepovažujem sa za virtuózneho hráča na hudobnom nástroji. Skôr nech je teda hudba reč duše, reč emócie, reč nejakej chvíľkovej situácie. A mňa vždy teší, ak sa nájdu prajní ľudia, ktorí zatlieskajú, ktorí spievajú spolu s nami tieto naše piesne. A vtedy si človek povie, že tento život stojí za to a celý ten môj nejaký cyklus životný, ktorý sa venoval práve hudbe, stal za to aj vďaka vám. Tak si to veľmi, veľmi vážim, že máte chuť nás počúvať, celú kapelu Kandráčovci. Tak si povedal, keby koniec mal byť. Ja som tu už aj smeroval, vieš, aby som nebol dlhý potom, Milanko. Ja som na katedre hudobnej výchovy, ako tam by nič sa nedalo zo mňa urobiť, len raz ma pozvali moderovať ples,
A sa pamätám, ako hlavný organizátor mi vtedy hovorí, že Milanku, poď tu ešte pred plesom, tu máme tombolu, toto je 10 cien, toto vyhrá ten a ten sponzor, toto vyhrá ten z katedry, toto vyhrá ten a hovorím, to jak? No my vieme ako žrebovať, ty len budeš komentovať a potom hovorí, no a tieto dve ceny, no tak to neviem čo, no, ktorú chceš ty? Ja som zažil ples v takej dedinke Mošurov pri Prešove a organizátor plesu veľmi chcel, keďže tam sme boli viac menej bez nároku na honorár z kapely, tak chcel, aby tú hlavnú cenu, tú kosačku som vyhral ja pre kapelu. A keď ťahala jeho dcera čísielko, tak on teda pozeral na to číslo, mal tak okuliare, tak zboka pozeral na stôl, že aké mám číslo na stole položené a hovorí, že modrá 88. A tá jeho dcera zobrala handku, vraví, oco, však to nesprávne číslo. Podržala otca. No i tak šedá. A keby si ty nebol hudobník, bola aj nejaká alternatíva? Tak ja viem, možno, že asi vždy je nejaká alternatíva v živote. Ja som popravde nejak nešpekuloval nad tým, že čo bude. Tú hudbu som naozaj bral ako prirodzenú súčasť života. Ja som študoval v kombinácii so slovenským jazykom, literatúrou a moje sestrnice veľmi chceli, aby som bol právnik. Tak ešte do poslednej chvíle čakali, či teda nedám prihlášku aj na právnickú fakultu. Našťastie zvíťazila hudba a som rád, že je to tak, pretože neviem si predstaviť nič iné, čo by som mal v živote robiť, okrem hudby. Ja som, keď moderujem talk show Bez šepkára, len raz som si vypil pred talk show, to 12 rokov už robím. Produkčná bola nervózna, tak sme si dali štamperlík, aby ona bola veselšia. A potom ja som celý čas rozmýšľal, že či to na mne vidno. Nechcem povedať, či na vás vidno, či nevidno, skrátka, že jak to máte vy hudobníci. Môžeš hovoriť o svojej kapele, aby sme ostatných nie. Presne tak, aj menovite. A zostane to medzi nami, dúfam teraz. Lebo to sa volá celý večer, že ako ich nepoznáte, taký novočasový titulok to má, tak musíme dodržať tému, no. Ľudia chcú vedieť. No. Mňa to ako nezaujímaš, tak ale Viete, čo sa vraví? Môže hrať folklórny muzikant na triezvo? Môže. Ale na čo riskovať? Tak to je presne tá veta, ktorá sprevádza životný osud folklórnych muzikantov. Števo Skrúcaný, môj parťák z relácie Všetko, čo mám rád, má takú vetu, že Ondro, tá dnešná doba je naozaj zvláštna, to samé drogy naokolo medzi mládežou. Dneska už je problém vychovať normálneho, zdravého alkoholika. Tak nechcem to zľahčovať, v žiadnom prípade nie. Poviem niečo, čo je naozaj pravdou a toho sa aj držím. Ja nikdy pred koncertom si nedám ani len ten pomyselný panák, štamperlíček destilátu, pretože úplne by ma to rozladilo. Hej. Psychicky vás to úplne tak nejak rozladí a vždy si poviete presne to, čo si hovoril ty, že nie je to na mne vidno. Viem sa 100% skoncentrovať. Naozaj vyhýbam sa destilátom, vyhýbam sa dobrému vínku pred koncertom. Po koncerte to už je iná záležitosť. Ale ja si myslím, že tí diváci, ktorí sú v sále, ktorí si zaplatia ten lístok, a niekedy sa smejeme, že jediný divák, ktorý sa nemýli, je platiaci divák, tak mali by dostať naozaj 100% možný zážitok na ktorý čakajú. Stáva sa mi niekedy, že prídem s výrozou na koncert. Nechce sa mi. Minule som mal trošku zvýšenú teplotu v Levoči na koncerte a tak som si povedal v duchu, divákov to nemusí zaujímať, oni prišli na koncert, tak sa snažím naozaj hodinku a pol dať zo seba maximum. Tak týchto takých atribútov sa držím v živote a už keď som tu, tak ja vždy hovorím, že tá hudba má veľmi silný aspekt, aj taký socializačný, lebo keď som chodieval ešte svojho času do Slovenského rozhlasu, tak som chodieval cez Dominikánske námestie. A v tej dobe tu bol taký Feríčko bezdomovec, môj obľúbený, veľmi dobrý chlap, sem tam vypil, ale veľký môj fanúšik životný. A raz som tak išiel a vždy som mu nejaké euričko dal, raz som mu nedal nič a vraví, tá čo kandrač, tá furt mi dávaš a dneska nič mi nedáš. Vrajím Feričku, nový nástroj som kúpil hudobný. A Feričko povedal pamätnú vetu, tá také muše hraje za mojo penieži. Tu
Tuto hneď na Zámočníckej ulici zasa sa stalo. Ja neviem, to mohol byť Feričko, lebo takto išiel a pýtal dvoch dôchodkyň, že nemáte mi prispieť. A tie dve dôchodkyne sa tak otočili trošku. Keď my samé nemáme, hej, bolo to prudko uveriteľné, že nemajú tých 50 centov. A on sa tak otočil smerom ku mne a hovorí, toto ja musím počúvať. A inak ten Feričko, raz som mu dal, viete čo, mal som nejakú dobrú akciu, kde sme zarobili celá kapela, tak som išiel okolo neho a 20 eur som mu dal. Vravím, že Feri, tu máš 20 eur. Jediná podmienka znie, aby si to neminul na alkohol. A Feri mi hovorí, nie, dom si za to postavím. Je skvelé, že veľkou časťou tvojich koncertov to je humor a perfektná show a keď napríklad by si bol v Holandsku, tak André Rieu by ti bol konkurenciou? Bola veľkou, dokonca je málo interpretov, na ktorých koncerty chodievam a Andrej Rieu je jedným z nich. Obdivujem na ňom svetelnú show, audiovizuálny zážitok, nádherné kostýmy, parádny repertoár. On sa nebráni aj trošku takej komerčnej stránke toho celého projektu, že tomu rozumie aj laik, analfabet hudobný, má z toho naozaj zážitok. Dokonca keď sme boli v Bratislave na jeho koncerte na štadióne Ondreja Nepelu, tak si pamätám aj taký moment, hrali tam nejaký úryvok, neviem, z ktorej operety to bolo, ale každopádne bola tam vytvorená vzadu, v zákulisí tá veľká letka, taká tá panoramatická letka, že vlastne ako keby 3D obraz doslova. Bola tam veľká ľadová plocha, vzadu boli také štíty, končiare, myslím, že to bolo nejaké severské pohorie, hore Norsko, Fínsko. A boli tam také rampy dole na tom pódiu a počas tej produkcie, keď hrali tie tance, tie severské, tak padal na ľudí sneh. A to bol naozaj úžasný zážitok. Malo to len jeden jediný háčik, že bol to chemický sneh a dámy v róbách a páni v smokingoch, vlastne keď ten sneh padal, tak potom zostávali také biele fleky na tých smokingoch. Tak to bol taký malý diskomfort, ktorý zažívali tí účinkujúci, respektíve diváci, ktorí tam sedeli, ale vždy si poviem, že jeho show je vždy absolútnym zážitkom a chcel by som raz byť ako André Rieu. Treba mať nejaké sny a toto je ten môj. Však ty toto urob v Poprade, open air a bez haly. To ti odkazuje do Mihaly. Ale inak, keď tu vidím teda pána Petrovciho, tak si spomeniem na môj príchod do Košíc, pán Petrovci. Neviem, či viete, ale ja som k vám chcel chodievať aj na husle v rámci vášho pôsobenia na Prešovskej univerzite. Vy ste prednášali hru na hudobnom nástroji a ja som sa vtedy k vám nedostal. Takže to veľmi ľutujem, že som nemal tú česť a tú možnosť byť vašim študentom. Ale keď sme mali prvé vystúpenie s folklórnym súborom v štátnom divadle tu v Košiciach, tak som vystúpil s husličkami na vlakovej stanici v Košiciach a prvého Košičana, ktorého som stretol, som sa pýtal, prosím vás pekne, ako sa dostanem do divadla? A ten týpek mi hovorí, cvičiť, cvičiť, cvičiť. Kamarát z Bratislavy pochodil horšie, on vystúpil na stanici a hovorí, a ako sa dostanem do centra? A jeden starší pán môj, s takým prízvukom tyše do centra nikda nedostaneš. Tak ešte jednu skladbu, keď ťa môžeme poprosiť. No tak keď som už spomenul tú vlakovú stanicu, ktorá sa stala mojím životným míľnikom, a keďže sme v centre Košíc, tak ja si myslím, že by nám svedčilo, Tomáš, keby sme spolu zahrali na košickej turni Dva holúbky šedra. Na košickej turni dva holúbky šedza. A teraz vy? Na košickej turni ľudze im zavídza, ľudze im zavídza, že šeradzi vídza.
však je to šumná vec. Devče i mladzenie, však je to šumná vec. Však je to oj nahore dva duby spolu. Oj nahore dva duby a ja som sa zaľúbil. Oj sama si, ja tiež som sám, na líce ťa poboskám. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Pomí! Dub sa s dubom objíma, daj mi silu pre syna. Dub sa skláňa k jazeru, daj mi krásu pre dceru. Dub sa skláňa. Stoja duby na hore, už ma život prebolel. Oj na hore, dva duby, nikto vás tak neľúbil. Oj na hore, dva duby, nikto vás tak neľúbil. Vezmi si ma do neba, ja nič nechcem pre seba. Vezmi si ma do neba, ak ma tu viac netreba. Vezmi si ma do neba, ak ma tu viac netreba. Šaj la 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 laj, šaj la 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 la, šaj la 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 la, šaj la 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 la. Vezmi si ma do neba, ak ma tu viac netreba. Hej, hej! Tomáš Labás. Ďakujem. Vážim si to.
Julia Burašová a stále ten istý Tomáš Labanc. Dobrý večer ti prajem. Príjemný dobrý večer všetkým vám. Ja som pozeral, že čo to ste sa na začiatku pripravovali, to si nemohla už doma naladiť? Mohla, ale keďže je zmena teploty, keď nosím nástroj, vlastne keď sa rozbalujem niekde mimo priestoru, tak je lepšie sa potom naladiť. Si mohla prísť už včera a zvykať si. Nie? A flauta je ale dobrý nástroj, nie? Tak to sa celkom ľahko zoberie so sebou, nie? Áno, je to šikovný nástroj, jeden z tých šikovnejších. To bol dôvod, prečo si ju vybrala? No, musím povedať pravdu, že nie ja som si vybrala flautu. Flauta teba? Flauta mňa, alebo tak nejak moji rodičia teda vybrali, že flauta. A ty vo všetkom si tak počúvala rodičov? Ja som, myslím si, mám tu takisto mámku. Áno, svoju, hej. A ona hrala na niečo tiež? Áno, my sme všetci hudobníci a musím povedať, že teda ja som asi bola poslušná, teda myslím si, že som bola poslušná takisto do určitého veku. A kedy sa to zlomilo a kto za to môže? To je ťažká otázka. Odpoveď ľahká možno. Život. Hej, jak ty vieš do autu zahrať veci? Tak dobre, budem o inom, že ty sa aj pekne tváriš pri tom, lebo ja sledujem, ako sa tvária hudobníci a nie všetci tak v poriadku. Pri niektorých mám pocit, ja chodím do filharmonie a niektorí tak pozerajú na tie noty, mám pocit, že majú výraz, že toto mám zahrať. Potom sú iní, hej, to už trošku súvisí s fekálnym humorom, ale oni takto, a ja rozmýšľam, že či dosť blízko je toaleta, hej, ale ty sa pôvabne tváriš sa, hodíš k tej flaute, aj takto proporčne, všetko v poriadku. Veľmi pekne ďakujem, ja sa teda nevidím, ako sa tvárim, ani som sa nikdy na seba nepozerala. Nemáš to rada, keď ťa natočia pri tom? Nemusím sa na seba ako pozerať, ale teda som rada, že mi to hovoríš, že je to tak, lebo určite je to lepší pohľad ako ten druhý, čo si Ešte aj z profilu som pozeral, na generálke spredu a teraz z profilu máš akýkoľvek úhol, je to v poriadku. Certifikát dostaneš. Ďakujem. Ty si robila aj vo filharmónii? Ja aj pracujem vo filharmónii, aj v skutočnosti, aj teraz, aj reálne. Som tam zamestnaná 14 rokov ako prvá flautistka. Lepšie je byť vo veľkom orchestri, že človek to má tak voľnejšie, však oni ostatní potiahnu, aj keby náhodou som sa zabudla. Pýtam sa tak Mistro Bínovský, alebo práve túto, lebo tu vynikneš, všetci na teba sa pozerajú. Veľmi dobre sa pýtaš. Je to možno taká zaujímavá otázka aj pre iných ľudí, ktorí tu možno sedia a sú laici a sa nevyznajú alebo nie sú profesionálni tí hudobníci. Ja totižto na poste, ktorý zastávam, to je jedno, do akého telesa si sadnem, ale keďže som... Do telesa ponorenou a paliny. Áno. Či hráme v jame, myslím divadelný orchester, alebo je to symfonický orchester na pódiu, tak teda musím povedať, že za mňa nikto nič nezahrá. Za mňa nezahrá môj pár, nejaký sused alebo nejaká kolegyňa. Keďže som tam ja sama jediná prvá flautistka, hej, prvá flauta, tak ja si svoj pár musím odohrať sama. A keď niečo nezahrám, tak to tam proste nie je. A tých huslistov je predsa len trošku viac. To sa volá zodpovednosť. Takže to nie je ani taká výhoda veľmi. Nie je to výhoda. A keď ste v tej jame, to vám nie je ľúto, že vás nie je vidno? Ja som predtým totižto hrala v orchestri aj v divadelnom, v Banskej Bystrici, keď som počas môjho štúdia. Čiže som si to aj vyskúšala som si to. Je to obrovský rozdiel hrať v tej jame a hrať na pódiu, lebo samozrejme je to úplne iná, teda aspoň ja som mala, za seba môžem povedať, že mala som úplne inú zodpovednosť. Keď tých ľudí vidíte, aj tak ako ja teraz mám s vami kontakt a keď je trošku ten umelec skrytý, je to... Aj ten šatník, nie? Treba prispôsobiť potom. Aj to sú, áno, s tým spojené výhody a nevýhody. Toto je exibičné, hej? Áno. Dobre.
A ako by si predstavila svojho kolegu, lebo vy hrávate aj duo? Áno. Povedz o Tomášovi niečo. On sa bude tváriť a my spoznáme, či je to pravda. Tak s Tomášom sa poznáme vlastne už od študentských čias. Študovali sme spolu na konzervatóriu v Košiciach. A už vlastne v tom čase sme začali spolupracovať. Čiže hrávali sme už aj vtedy spolu. Potom bola určitá pauza, keďže sa Tomáš nevenoval dlhý čas v hudbe a každý išiel svojím smerom. Ja som teda na štúdia, on na nechcel bez teba lode. Nič, hej? Takže nemal nič spoločné s hudbou a potom teraz sme sa opäť stretli 3 roky dozadu. A zaujíma, že on okrem teba ťa podvádza s Kandráčom, hej? Nie len s ním. Mhm. Je ich viac, tých umelcov. Ale tak my sme veľmi vďační za Tomáša. S Tomášom sme nahrali aj zo pár albumov. Je to veľký prínos pre našu kapelu. A okrem toho, si to ešte Julka nespomenula, Tomáš je aj fantastický organista, kostolný organista, takže naozaj všestranný muzikant. K tomu som sa ešte nedostala. A to som nechcel prezradiť zasa. Tak nám teraz neprezrať, v ktorom kostole. Ale v jednom sa nás stalo na odľahčenie, samozrejme. Aj keď moja manželka hovorí, že od vtipnosti k utrápnosti je tenký ľad. Vypadol im organista, tak narýchlo záňali nejakého a zohnali ale jazzového, ktorý hrával po baroch. Tak ho nejak tak presvedčili, že iba raz, však je to iba jedna nedeľná omša a on hovorí, tak ja to veľmi neovládam, tú EKS-ku a neviem, či to bude dobré. Bude to dobré, bude to v pohode, zahráte to, uvidíte z prvej, stále počúvajte, čo kňaz spieva a do toho sa nejak napojíte. Tak kňaz začal tak pateticky veľkolepo, Pane Bože, zhliadni k nám. A on, ja ti za klobúčik pierko dám. To keď Košice ako boli hlavným mestom chvíľu na jar po vojne a sovietskí vojaci už odchádzali a vlastne tu sa už vojna skončila, tak v meste sa robili oslavy v divadle oslobodenia a nemali žiadnu kapelu, lebo všetci chlapi nejak tu neboli a zohnali jednu rómsku kapelu. A potom to Gustav Husák píše vo svojich pamätiach, že oni zahrali prvú časť československej hymny veľmi takto trúchlivo, že kde domov môj ako trávnicu, ale druhú časť ako veľmi dobrý čardáš. No a teraz ako sa vaša spolupráca prejaví, v akej skladbe, čo zahráte? Nasledujúca skladba bude, predpokladám, veľmi známa pre všetkých, Astor Piazzolla Libertango.
Julia Burašová a Tomáš Labanc. A to ste ich ešte nepočuli hrať naživo, až to by bol zážitok. Famózne. Chcel by som byť ako vy, ale moja manželka hovorí, že ľudia už nechcú ideály, už došlo aj na mňa. Každopádne ja skláňam pomyselný klobúk. Bolo to geniálne, úžasné, dokonalé. Ďakujem. Ďakujeme. Presne tak, Julka, to ja by som tak nezahral. Ale čo sa... fakt nie. No a vy vo Filharmónii vás je koľko hráčov? Veľký orchester symfonický 80-100 hráčov je tam ako zamestnaní. Ako čo, vždy niekto chorý, alebo... A samozrejme musí byť za každého náhrada nejaká, lebo samozrejme, keď ja ochoriem, alebo teda ja sa striedam ešte s jednou kolegyňou, a aj ostatní, teda dýchoví hráči sa môžu striedať. A takisto aj sláčikári malo by ich teda byť viac, aby keď áno, aj preto, aj z týchto dôvodov, že keď niekto ochorie, ale aj prirodzene, aby sme mali čas na individuálnu prípravu, keďže my hráme každý týždeň nový program. Je to vyčerpávajúce? Určite áno. Keď je 100 ľudí spolu, tak to sa nedá, aby všetci boli úplne kamaráti so všetkými, nie? Asi veľmi nie, ale to je asi tak v každej vlastne spoločnosti alebo v zamestnaneckej teda oblasti. Myslím si, že to je všade. A u umelcov špeciálne teda. Proste to je veľa. Milan, neviem, či si to počul, musím to povedať, lebo to je, že top story. Stretne sa košický a bratislavský muzikant na margo vzťahov v rámci kapiel. A ten košický hovorí tomu bratislavskému: vieš, čo sa o tebe hovorí v Košiciach? A ten bratislavský hovorí čo? Že hráš úplne o ničom, že je to celé zle, že falošne a tak ďalej a tak ďalej. A ten bratislavský hovorí: a vieš, čo sa o tebe hovorí v Bratislave? Čo? Nič. Vôbec nič. Takže najkratší muzikantský fórik znie: stretnú sa dvaja muzikanti a nehovarajú tretieho. Ale v symfónii je to taká dokonalosť, také ladné celé to pôsobenie, takže chcel by som sa raz stať hráčom vo Filharmónii, ale tento čas je už za mnou. A keby som sa bol lepšie učil a venoval sa husliam, tak som tam mohol byť. A keď je veľký kolektív, musia vzniknúť v ňom také mikroskupinky, nie? Však nejakých kamošov, kolegov musíš mať. Ako to je tam, že ste po sekciách, že vy dýcháči ste spolu a huslisti sa kamarátia, alebo je to, ako sa hovorí politicky, naprieč spektrom? Je to, myslím, individuálne, ale väčšinou je to tak, teda, že dýchári si dávajú kávičku cez pauzu s dýchármi a sláčikári so sláčikármi, ale nemyslím si, že je to až také kritické nejaké, že sa teda tam nebavia ľudia, ale existuje to samozrejme aj závisť, aj... Aj ega sú tam? Áno, sú. Každý má svoje, áno, to také najväčšie. Nie, najväčšie sú v politike, nie? A to by som tu dneska večer radšej neťahala takéto témy. A ako si vás vie získať dirigent? Ktorého máte najradšej? Tiež ťažká otázka. Samozrejme nášho šéfa máme najradšej, asi tak by som to povedala, ale keďže aj dirigenti sa menia, každý týždeň máme nového dirigenta, tak pre nás je to samozrejme úžasné obohatenie a úžasný prínos jednak sa stretnúť s tými osobnosťami, jednak pracovať s úplne inými typmi ľuďmi. Každý týždeň vlastne je ten skúšobný proces úplne v inej nálade, v inom duchu. Proste niekedy sú to aj nervy, ale častokrát je to pre nás teda veľmi obohacujúce. Kto si teba najviac tak získal z tých dirigentov, ktorých si zažila? Mňa kto si získal? Chceš meno teraz nejaké? Aj priezvisko. Že si povedala, dobre to s nami robí, dostal z nás maximum. Ja si myslím, že náš momentálny šéf-dirigent, pán Jindra z Prahy, doniesol úplne iného ducha vlastne teraz do nášho orchestra. Myslím si, že ho ľudia rešpektujú, že ho majú radi a že vie teda on urobiť s nami úžasné zázračné veci. Ako to dokázal? Svojím prístupom, svojou ľudskosťou, takým ako... On má aj dobrý zmysel pre humor, nie? No aj ako je ľudský, je normálny
a dá sa s ním baviť proste aj pomimo toho orchestra. Aj keď je prísny a vyžaduje maximum, tak vie sa teda aj zasmiať a aj odpustiť, aj prepačiť, keď sa niečo nepodarí. Musí mať dirigent autoritu? No v prvom rade myslím si, že toto je zásadná vec, že my už keď na prvej skúške vlastne veľakrát cítime, že či ten dirigent bude mať autoritu alebo nie, podľa toho, ako sa on... ako deti v škole. Príde praktikant, zničíme ho. Hej. To cítiť, to proste cítiť. Či sa ľudia ako bavia, alebo či sú sústredení a hráme naplno, to proste vycítiť už na prvej skúške. Že ako bude to prebiehať celý ten týždeň. Tak ja vám želám veľa dobrých dirigentov. Ešte pripomeniem, že ako si hovorila, mamka je tu, ale aj otec bol známy, bol riaditeľom Košického konzervatória a na teba to prešlo, ale aj o generáciu ďalej to pôjde? No, verím, že áno, pretože moje dve úžasné milované detičky, ktoré sú tu vpredu, zdedili podľa mňa úplne všetky hudobné proste zložky, ktoré potrebuje mať ako hudba. Vedia na niečom hrať, alebo spievajú? Obidvaja chodia na hudobné nástroje, Kiarka hrá na flautičku. Aha. A Tobias úspešný huslista a taktiež aj na klavíri niečo hrá. A vy by ste požičali Tobiasovi nejakých z vašich nástrojov? Tobiasko, zahral si na husličkách mojich? Môžem ťa poprosiť? Len dámy a páni, Tobiasko, poď minútku, aby sme vedeli, na chvíľočku. Sú trošku väčšie. On hrá na takých polovičných, čiže to sú celkové menší nástroj. Neviem, či na tomto budeš vedieť hrať. Tobiasko, ja keď som bol malý chlapec ako ty, tak ma zvykli porovnávať s Paganini. Viete, čo hovorili na Zuške v Lipanoch? Paganini z teba nikdy nebude. Ale z teba pokojne môže byť, lebo si veľký fešák a veľmi sa tešíme na tvoj výkon. Nech sa ti páči. Toto nebolo inak plánované. Nebolo plánované. Neviem, čo máte nacvičené. Niečo krátke, niečo také, že odpadneme. Alebo môžeš aj sám. Môžeš kľudne aj sám, bez klavíra. Skús len na tie husličky. Bez klavíra. Veľké sú mu. Hoci akú skladbu, ktorú cvičíš teraz. Hoci čo. Krásne. Bolo dobre? Krásne.
Tobias. Blahoželám. Podotýkam, že je to väčší nástroj, že on má menšie husličky, hej, teraz to prvýkrát mal v ruke, čiže zle sa mu to chytá, je tam väčšia medzura, všetko, slačík väčší a tak ďalej, hej, takže... Ale dal to. Ale dal. A bolo to bez generálky, vôbec si netušil, nie, a teraz čo? Ešte aj odvážny je. Odvahu taký je život plný prekvapení. A ešte jednu skladbu od vás dvoch. Francúzsky skladateľ Paul Gobert, Uspávanka.
A teraz už privítajme jedného zo zakladajúcich členov štátnej filharmónie Košice, šéfa Košického zboru učiteľov, bývalého hráča Košického rozhlasového orchestra a už spomínaného Karola Petróciho, na ktorého hodiny si sa nedostal, tak teraz tu budete vedľa seba sedieť. Prichádza pán Karol Petróci. Tak vítajte s nami na pódiu. Ešte som zabudol viacero vecí povedať o vás. Ste boli roky prvým koncertmajstrom štátnej filharmónie Košice a toto je veľká vec, že vždy, keď som sa pozeral na vás, tak som videl váš účes, ktorý sa nemení. Štramácky košelu takto vonku, keď ste išli po filharmónii. A to boli pre mňa prvé výchovné koncerty, ktoré som zažil v štátnej filharmónii Košice. Ja som medzi tým rástol, možno aj dospieval a stále som chodil do filharmónie a vy ste stále tam figurovali a prvý ste si podali ruku s dirigentom po každom vystúpení. Keď ste videli Tobiasa, ste trošku videli aj seba s husličkami ako mladý? Áno, mamka mi kúpila husle na Vianoce a tak som musel hrať na husliach. Musel doslova. Často ma zamkla do izby a musela počuť do kuchyne, že hrám. To bolo ako v tom filme Vrchni, prchni a potom on si púšťal magnetofón miesto toho a zrazu sa ozval celý orchester, tak to bežal vypnúť. Dovolte mi, aby som vyslovil svoj obdiv mojim kolegom na pódiu. Obdivujem pána Kandráča a jeho improvizáciu. V živote som to neskúsil a ani som si to nevedel predstaviť, ale musím povedať, že som hral na dýchový nástroj. Takže poznám maličko jeho zákutia. Bol som totiž, keď sa rozpamätám, vyhlásený za excelentného trúbkára posádkovej hudby v Banskej Bystrici. Prišiel som tam, dali mi do ruky trúbku, a ja som po nociach na chodbe cvičil na S-trúbku. To je ešte zvláštny nástroj, ktorý sa vyskytuje v podstate len takmer v dýchovom orchestri. Takže obdivujem Julku, je to báječná prvá flautistka a naozaj v ktoromkoľvek orchestri by si mohla sadnúť na stoličku prvej flauty. Ďakujem vám veľmi pekne. A musím povedať, že teda toto som o vás, ale ja netušila takéto prekvapko, že ovláte aj, že ste teda hrali na trúbku. To som nevedela vôbec. A to ste sa naučili len tak cez noc? Tak... Veď huslista zrazu trúbka. Ukázali mi na nátrúbku, čo treba robiť, dneska to už neviem, hej. Ukázali mi, čo robiť. A tak som aj v noci chodil po chodbe, a aby som nerušil spiacich kolegov, vojakov, ktorí hrali v tej posádkovej hudbe, tak som trúbku nechal na izbe a len cez nátrúbok som
trénoval, ale musím povedať, že aj ma to bavilo, bola to istá výzva, že naučiť sa na trúbku. Štátna filharmónia Košice, to je veľká vec, že mesto má filharmóniu. Keď poviem turistom, že večer máte možnosť ísť do filharmónie, často mi povedia, to máme 500 kilometrov my do najbližšej a lístky stoja 80, 120 eur, takže my vlastne ani nechodíme a vy tu máte takto a lacno. Toto je veľká vec, že vy ste spolu zakladali a že ste dali tomuto mestu filharmóniu, a tým pádom už aj konzervatória majú pre koho školiť ľudí. Tak filharmónia je istým spôsobom emblém mesta Košice. Je to krásny orchester a keď sa zakladala filharmónia a videli sme hore na Košickú Novú Ves, jak tam stoja ruské tanky a delá, tak sme s pánom Režuchom a Číškom neverili. Oni viac verili. Oni museli veriť, lebo oni to zakladali. Ale kolegovia nie celkom verili, že bude filharmónia. Nakoniec 1. januára 1969 sme orchester ako taký sedeli na kufroch dnes v dnešnej riaditeľni a 2. januára sme sadli v malej sále skade ruka, skade noha z celej republiky. Sa zišli síce vynikajúci muzikanti, ale zakladateľ Bystrý Krežucha tvrdil, že v živote urobil jednu chybu. Že nenahral tú prvú skúšku. To znelo strašne. Možno, že aj nie každý mal rovnaké noty na pulte. Takže aj takto začínala vlastne Košická filharmónia a som bol šťastný, že som mohol sadnúť k prvému pultu a de facto od založenia som bol koncertným majstrom Filharmonického orchestra. V filharmonii treba aj publikum a vy vlastne prinášate veľa koncertov. Takmer každý štvrtok je to premiéra. To treba nacvičiť. Hneď si to našlo už v 70. rokoch, keď tu bola preváha možno ľudí, ktorí pracovali vo východoslovenských železiarniach, hneď mali vzťah a ľudia sa rozchodili do Novej filharmónie. Tak Košice podľa mňa bolo pre mňa takmer hlavným mestom Uhorska. Prečo takmer? Aby som nepreháňal. Aha. V Košiciach, keď sa človek prešiel po hlavnej ulici, stretol echt Košičanov. To boli Mária Mašiková, Hemerková, proste to boli profesori konzervatória, taká tá stará garda, ktorá tu v Košiciach ako dožívala svoj vek. A to, keď povie rodák z Lučenca, to je ešte väčšie grády má pochvalu. No, takže Košice uvítali vlastne zrod filharmónie. Cvičilo sa 4 mesiace, až v apríli bol otvárací koncert s pánom Bystríkom Režuchom. Mali sme šťastie, že sme dostali takéhoto šéfa ako zakladateľa orchestra. Bol aj ďalší z výnimočných momentov pre vás nezabudnutelný, trebárs, ja neviem, koncert s Pavarottim, alebo to sú skôr tie veci, ktoré vnímame my, že sú výnimočné?
na môj žiaľ, s Pavarottim som ja osobne nehral, pretože práve vtedy som koncertoval so zborom v Modene. Takže v Taliansku chýbal Pavarotti a ja som chýbal tu. Takže výnimočné udalosti, povedal by som jednu zvláštnu udalosť, ktorá sa týka Filharmónie a dokonca aj niektorých ľudí, ktorí tu sedia. Režucha bol ohromný človek. Miloval muzikantov a mal zmysel pre humor. Boli sme raz v Portugalsku a to bolo v Porte. Režucha, nemali sme peniaze, diety sme mali dostať až na druhý, alebo tretí deň. A Režucha pozval takých tých blízkych známych na rybacie hody. Tak sme sa zaviezli taxíkom do rybárskej dediny a Režucha chodil od krčmy ku krčme, pozeral dnu von, na pláži chodil a pýtali sme sa ho, že čo hľadáš? Že čo najoplzlejšiu krčmu, kde naozaj nebudú drahé ceny. Tak nakoniec sme vošli do nejakej reštaurácie a Režucha ako objednal, on sa dohovoril všetkými možnými jazykmi sveta po 15 minútach. Tak objednal také plody mora. Dvaja sme boli, ktorí, nám to nie veľmi voňalo, tie plody mora, aj nám nedobre vyzeralo, tak sme si išli vybrať v pultu smaženú rybu. Pamätám dodnes z jedálneho lístka, volala sa to merluzza romagna. Tak začali nosiť jeden tanier, druhý tanier, tretí tanier, štvrtý tanier. Nosili všeličo možné a popíjali sme vínko samozrejme. No a všetko to platí pán Režucha. Tak začal kývať na personál, že on to zaplatí a jak prichádzali, tak už sa začal potiť. Lebo na tácke doniesli účet. To niečo znamenalo, nie že vybrali tam na tácke a pán Režucha otvorí ten účet a hovorí: všetko, čo máte vo vreckách, sem na stôl. Tak začal to počítať. Spočítal, že už má toľko, koľko je treba. A hovorí: ešte. A hovorí: však máme dosť. A on hovorí: ja som grand. Ja dávam aj tringelt. Tak ešte sme sa pozbierali a tak Režucha vlastne zaplatil pohostenie pre pozvaných blízkych orchestrálnych hráčov. Tak neviem, či on, ale hej, tak spoločnými sílami. No, dobre, to takto ako dopadlo. Ale my sme sa museli dostať domov. A to bolo treba objednať taxík. Tak objednali sme taxík a bolo, že koľko kilometrov aj ukazovalo, že koľko bude treba platiť. A Režucha hovorí: všetky vrecká, všetky drobné, aké máte, to je jedno odkiaľ z Európy, lebo z Ameriky, všetko sem. Tak všetci vyprázdnili vrecká s drobnými peniazmi, nasypali sme to
taxikárovi, dorazili sme do porta, rýchle vystúpili a išli do hotela. Tak aj takúto príhodu sme mali na zájazde Filharmónie po Európe. V Košickom rozhlasovom orchestri ste zažili aj dobu, keď sa ešte len naživo vždy chodilo, keď sa nerobili nahrávky, ale išlo sa priamo do éteru? Košický rozhlasový orchester bol orchester skvelých muzikantov. Pamätáme, keď vznikala Slovenská filharmónia, že vlastne to bol prisťahovalecký orchester muzikantov z Čiech. A takisto Košický rozhlasový orchester bol takýto výborný orchester. Hráči museli byť schopní hrať prima vista. Noty dostal na pult a už musel hrať. Musel hrať, lebo všetko išlo do éteru. Takže takéto veci sa stávali a naozaj ako to bolo ako zvláštne. Vďaka vám máme aj prvý na Slovensku vianočné koncerty. Tá tradícia sa začala dokonca už za socializmu a napriek socializmu a trvá doteraz a sú vypredané. Vianočné koncerty, napadlo nás to zase Režucha. Mal odvahu Ivan Sokol. To bol človek, ktorý mal tiež odvahu a prišli sme s tým, že vianočné koncerty, no musí to naštudovať najprv zbor, lebo zboru to trvá naštudovať niekoľko mesiacov. Tak dostali sme noty z Prahy a otvoríme noty a tam hej mistře a Ježíši a tak ďalej. Predseda zboru, riaditelia a predsedovia museli byť straníci a to bol jeden fantastický človek. Hovorí, nedá sa to v latinčine spievať, lebo tomuto budú hneď rozumieť na krajskom výbore. Tak hovorím, nedá. Tak sme to naštudovali a riaditeľka sa predsa len opýtala krajského výboru. Oni povedali nie. Takže sa to nekonalo. Naštudovali sme to druhý rok. A dohodli sme sa s vtedajším riaditeľom, že nebudeme sa pýtať nikoho, napíšeme na plagát hej mistře. Tak aj sa napísalo na plagát, že hej mistře. A takto sa nacvičoval Jan Jakub Ryba, Česká mše vánoční. V Bratislave to nešlo, nemali odvahu, hoci mali profesionálny zbor, mali orchester, mali všetko, čo k tomu bolo treba. Takto my sme naštudovali aj orchester. Hneď sa to vypredalo. A najmä záujem mali mníšky. V Matilda Hute boli sestričky mníšky, aj farári sa hlásili a tak sme upozorňovali, že nech neprídu v hábitoch a nech nesedia spolu. Vyjdeme na pódium a kompletne celý rad mníšiek v hábitoch. Doteraz to nedodržujú. No. Áno, bolo to krásne. Odznela vianočná omša, vyšli sme pred dom umenia, 10 cm snehu napadalo.
čiže ešte aj taká symbolika bola. No a potom už každým rokom sa to opakovalo, čiže už my sme chodili s Rešuchom a so Sokolom taký prikrčený 14 dní, že čo sa udeje. No, neudialo sa, lebo naozaj ako veľké nadšenie zavládlo tou vianočnou omšou. Takže dodnes vlastne vianočné omše sa v Košiciach hrajú s rybovkou. V roku 85 bola rybovka 10-krát hraná. V Košiciach, v Bardejove a kdekoľvek na okolí. Tak toto je tradícia vianočných koncertov. V knihe, ktorú pripravuje Mária Kornucíková, kniha rozhovorov s vami, spomínate aj z histórie, že voľakedy umenie a hudba, tou sa zaoberali aj cisári profesionálne, dokonca tí top politici riešili otázky hudby v minulosti. Vieme si to predstaviť i teraz? Tak cisárske dvory, vďaka ním vlastne poznáme dnes Stradivariky. Pretože cisárske dvory nakupovali už vtedy sláčikové nástroje, pretože mali kvartetá, mali vynikajúcich muzikantov, takže už vtedy na tejto úrovni vlastne sa založil základ tradície aj stavby hudobných nástrojov, sláčikových hudobných nástrojov, ktoré podľa mňa také husle, to je zázrak. Hudba je zázrak, celý život som sa snažil objaviť alebo dostať sa bližšie. Nie. A čo potom my, keď vy profesionál? Poviem jednu historku. Bol som so zborom v Amerike a spieval tam jeden krásny mladý inžinier a po koncerte príde za mnou, že čo sa to stalo v tej a tej skladbe, že jemu začal chodiť mráz po chrbte. Hovorím, tak to je to, čo vlastne hudba hľadá. Tým, že zaznel nejaký akord, ktorý pôsobil na ňo takto, on pôsobil aj na publikum. Takže takto hudba, pozrite, koľký tu sedíme, všetci máme rovnaké životné skúsenosti. Len každý z nás na ne ináč vnútorne reaguje. Ináč si pamätá tieto skúsenosti a hudba vlastne vyjadruje všetko toto. Všetko, čo človek v živote zažíva, vlastne v tej hudbe počuje. Tá hudba ho atakuje. Takže toto som ako za mnohé roky zistil. Pán Karol Petrovci, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Idú nás atakovať.
To boli Júlia Purašová, Tomáš Labanc, Ondrej Kandráč a pán Karol Petrovci. A dvíhala sa aj plachta, takže hudba povznáša tu vpredu.